Koncom apríla som sa rozhodol postaviť na stage v kategórii Men's Physique, čiže uvidíte môj súťažný comeback. Táto videoséria ale nebude o tom, táto séria nebude o trofejách, táto séria nebude o vysekanom bruchu, táto séria nebude o umiestneniach, táto séria nebude o žiadnom porovnávaní sa, nebude o žiadnej z týchto vecí. Táto séria je o tom stať sa lepšou verziou samého seba, posunúť svoje hranice, svoje limity, prekročiť ich a dosiahnuť niečo viac. V tejto 6-člennej zostave chalani práve nastúpili na finálové pózovanie Men's Physique do 173 cm. Chcel som priniesť úplne iný package, refresh, chcel som spraviť ten posing inak, po svojom. Mohlo sa to vyvrcholiť jednou stranou alebo druhou. Asi to nebolo úplne to, čo sa na tej súťaži očakávalo. Borci boli neskutočne pripravení, naozaj konkurencia bola silná a nič nie je zlé, nič nie je nespravodlivé. Vyhral to ten, čo si to zaslúžil a ja srdečne gratulujem víťazovi. Ja som si ten čas užil, dúfam, že aj vy, priatelia. Náš Sam Ready Challenge ešte stále pokračuje. Ja už pravdepodobne chudnú nemám z čoho, ja sa pôjdem teraz dobre najesť. Ale je tu kopec ďalších ľudí. Vy, ľudia okolo mňa, ktorí ďalej makajú. Erik má o týždeň súťaž, Tami má o týždeň súťaž a Journey to Greatness pokračuje ďalej. A my ideme ničiť hru ďalej. Dobre, rád vás opäť vidím, priatelia. Sú 2 dni po súťaži. Ja som si včera po súťaži poriadne oddychol, dobre som sa najedol. Aj vidíte asi, že ma to slušne naplnilo. Teraz je čas, aby sme dohnali vlastne všetko, čo nebolo úplne dobré. Toto nebolo žiadne zlyhanie na tej súťaži, vôbec to tak nevnímam. Nasmerovanie je to správne slovo. A ja sa opriem viac do tých ramien, idem naplniť tie ruky, krídla, chrbát, na šírku ho roztiahneme. Vždy je priestor na zlepšenie. Takže 2020. Dobré ránko. Je niečo po 6 ráno a ja letím za Tami a potom za Erikom, pretože finišujeme ich prípravy. V podstate majú posledný tréning. Presne si viem teda predstaviť, ako sa cítia. Ten posledný týždeň je naozaj veľmi náročný pred súťažou. Už túto sobotu sa jeden aj druhý poprvýkrát postavia na stage Núšti, kde pôjdeme znova celý tým Journey to Greatness a uvidíme, ako to celé dopadne. Samozrejme znova budeme všetko točiť, budeme vás informovať. Tami nastúpi v kategórii Bikini Fitness a Erik, podobne ako ja, v kategórii Men's Physique. Ide o juniorské majstrovstvá Slovenska, keďže Tami má 16 rokov, za chvíľočku bude mať 17 a Erik má 17 rokov, tak oni dokonca budú môcť súťažiť ešte aj na dorasteneckých majstrovstvách Slovenska, ktoré budú v tom 12. mája. Sám som veľmi zvedavý, ako to všetko dopadne. Videli ste každý detail našich príprav a nevynechali sme ani najmenší detail, takže uvidíme. Držte palce. Pred seba, do boku vysoko a dozadu. 2, 1, hore tam. Vyššie kolena, aj plecia vyššie. Tak, stisni to, poriadne to stisni. Hlavou sú v zadku. 7, 6, 5, 4, 4, 4, 3, 2, 1, uvoľni. Perfektne. 4, 5, 6 a ideme naspäť. Poďme. Poď, život. Nice. To je dneska? Ráno. Koľko vážiš? 68,7.
2 dní do súťaže. Toto ešte keď nacukruješ, kámoško. Stage je tvoj, trofej je tvoja. Ideme si potom. Je to výžmika, je to 4. 3, posledné 3. 2. 1. Súťažná forma. Krásna to vec. Cítite sa ako taký superhrdina. Naozaj to vaše telo vyzerá perfektne. Ale treba si uvedomiť jednu veľmi dôležitú vec. S takouto formou sa nedá fungovať dlhodobo. Pri tak nízkom percente tuku jednoducho telo nevie vykonávať základné životné funkcie na takej úrovni, na akej by malo. Nie je to vôbec zdravé, určite to nie je zdravé a je to prakticky nejaká 3-mesačná, 4-mesačná snaha zhrnutá a zúročená v jeden deň. Pre tú show, pre tú súťaž, pre to fotenie, môže to byť čokoľvek. Mnohých ľudí táto téma práve zaujíma, že prečo ľudia, ktorí dosiahnu tú súťažnú formu, prečo sa potom objedia, prečo už nevyzerajú tak, ako vyzerali na tej show. Dá sa dosiahnuť to, aby ste mali pekne vytvarovanú postavu, aby bolo vidno aj vaše tehličky, aj detaily vašich svalov, ale úplne to detailné vysekané telo, čo ste videli možno aj u mňa, to sa určite nedá udržať dlhodobo. A ak by som aj skúšal, tak verím, že by sa to odrazilo niekde na mojom zdraví. A to samozrejme nechceme, pretože viete, o čom je moja tvorba a viete, že vám chcem dať nejaký know-how, aby ste vedeli uplatniť a dosiahnuť, možno zmeniť vaše telo aj vy, ktorí sa tomu nevenujete úplne profesionálne. To by bolo k súťažnej forme. Verím, že vám ju ešte niekedy ukážem, ešte lepšiu. A určite by som vám chcel, priatelia, poďakovať jednak tým, čo došli do tej Nitry, prišli zakričať moje meno, prišli sa odfotiť, prišli sa porozprávať. Bolo vás naozaj veľa. Prišlo mi to, ako keby sme si spravili na tej súťaži takú vlastnú Journey to Greatness show. To bol naozaj skvelý pocit a chcel by som vám ešte raz veľmi pekne poďakovať. Aj tým, čo ste došli, aj tým, čo ste držali palce, aj tým, čo ste napísali. Ešte stále som nestihol odpísať na všetky maily a správy, ktoré ste mi poslali. Je to obrovská sila, že nie nás to vpred, nielen mňa, ale aj celý tím. Aj Johnnyho, ktorý točí toto video, aj ľudská, ktorá mi denne pomáha zdolávať proste prekážky a Erik, Tami, Mojo, všetci ľudia, ktorí robia perfektné zmeny so svojím telom, aj so svojím myslením a snažia sa ten svoj život nejak pozitívnejšie nasmerovať a odovzdať niečo aj ďalším. Je to jedna veľká, obrovská vlna pozitivity a motivácie a vy tú vlnu týmto spôsobom, že sa zaujímate, že to sledujete a že napíšete, že sa pýtate, že sa zapájate, živíte a tá vlna je stále väčšia. To mi robí obrovskú radosť. Ideme ďalej, teším sa na ďalšie videá, držte palce, dojdite do Hnúšte, znova tam budeme celý tým Journey to Greatness, veľmi radi sa s vami stretneme, pofotíme, pokeciame a držte palce Erikovi a Tami, ja verím, že o nich ešte budeme počuť a na slovenskej scéne ich mená budú ešte zvučné. To by bolo všetko na toto video a my sa už vidíme v ďalšom. Dovtedy sa držte, priatelia. Som zvalil kvetinách skoro. Čaute.